Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Vedujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Dnes nás čaká špeciálny level, takzvaný opakovane hrateľný level. To vidíte podľa toho čísla. Ja som tento level už urobil 3-krát, preto je tam číslo 3. A meno toho levelu je Rúvačka v Kitgarte. Prežij útočné vlny nepriateľov, po každej tvojej výhre sú stále surovejší a ich stále viacej. Ak prehráš, na ďalší pokus si počkáš celý deň. No, na prejdenie týchto levelov treba mať dobrý program a dobrú výzbroj. Ako vidíte, som maximálne vyzbrojený a za touto výzbrojou sa schováva hrdina menom Okar Duponoha, pretože plánujem využiť jeho schopnosť dupania. Cieľom je prežiť 40 sekúnd. Tieto rúvačky nám prinášajú stále viacej a viacej diamantov a viacej a viacej skúseností. No a pretože to už idem hrať po štvrtýkrát, tak budem používať techniky, s ktorými sme sa zatiaľ neoboznámili. Tu vidíte ešte starý spôsob, ako sa používal cyklus while true a ten program bol úplne jednoduchý, lenže predpokladám, že teraz by mi už takéto niečo nestačilo, preto dám level reštartovať a použijem cyklus while true. Najskôr nájdem najbližšieho nepriateľa. A teraz použijem podmienku ak. Ak nepriateľ existuje, pretože sa nedá útočiť na nepriateľa, ktorý neexistuje. Ak táto metóda nájde najbližšieho nepriateľa, vráti hodnotu null, čo znamená, že nepriateľ neexistuje, tak nemôžem na neho zaútočiť. No a týmto si overujem, že nám tá metóda nevrátila null. Takže ak nepriateľ existuje a vzdialenosť k nemu je menšia ako 5, pretože chcem, aby tí ogrovia prišli blízko pri mňa. S tom funguje do vzdialenosti 15. Ale ja chcem, aby sa tí ogrovia ku mne nahrnuli. Tak vzdialenosť zisťujeme pomocou metódy distance tu. A cieľ bude ten nepriateľ. A necháme ich prísť do vzdialenosti menšej ako 5 metrov a ešte navyše musíme mať možnosť to duchnutie použiť. Duchnutie sa dá použiť raz za 10 sekúnd. A takže hrdina je pripravené duchnutie. To je podobné ako pri while true, aj po if na konci musí byť dvojbodka. Takže ak je toto všetko pravda, existuje nepriateľ, vzdialenosť je menšia ako 5 a môžeme dupnúť, tak dupneme. Inak, to inak pasuje k tomuto if, takže ho dáme do toho istého stĺpca inak.
len nepoužijeme obyčajne inak, ale použijeme inak ak. A inak ak je elif. Inak ak je nepriateľ, tak zaútočíme na neho. No a sa tu objavuje niekedy aj žarovný nápoj, elixír. Takže aj ten si dáme vyhľadať. Nájdi najbližší predmet. A tu dáme podmienku, ak. Ak je predmet, tak choď na jeho pozíciu. Máme správne topánky? Máme. Takže choď. My sme zatiaľ používali iba choď hore, doprava, doľava. Neskôr budeme môcť chodiť aj podľa súradnic. Stĺpec, riadok. Takže choď na stĺpec, ktorý zodpovedá pozícii toho predmetu, x-ovej pozícii. A podobne aj tu máme objekt predmet, ktorý sme našli tu na 7. riadku. Jeho vlastnosť je pozícia a vlastnosť pozície y-ová pozícia, čiže riadok. Vidíme, že môžeme vlastnosti, prípadne aj metódy na seba viazať. Tam ste na chvíľu videli ten nápis odoslať o jeden deň. Takže sa nám to podarilo. Pokračujeme ďalej. Skúsime znova ten opakovateľne hrateľný level. Tento raz už vidíme, že ideme urobiť úroveň 4. Ja som vymazal to naše riešenie, aby sme si ho zopakovali a súčasne tam aj pridali niečo nové, pretože pravdepodobne by to naše riešenie z minulého levelu nemuselo stačiť. Takže samozrejme sa tu bude všetko opakovať v cykle Valtru. Nájdeme si najbližšieho nepriateľa. Nájdeme si najbližší predmet. Budeme povolávať do boja aj našich priateľov, takže si nájdeme aj všetkých týchto priateľov. Nie najbližšieho, ale všetkých. Hrdina nájde priateľov. Nájdeme každého, koho potrebujeme. A teraz, aby sme mohli nejakého priateľa zavolať na pomoc, musíme mať peniaze. Takže budeme zisťovať, či už máme dosť peňazí a k peniazom sa dostaneme cez gold. Takže dám if hero a hrdina peniaze je viacej ako hrdina cena. Nebudeme si volať vojaka, ale my si zavoláme jazdca. Jazdca na Griffinovi. Takže Griffin Rider. Na konci sa dáva tá dvojbodka.
Takže ak máme viacej peňazí, ako je cena toho jazdca na Griffinovi, tak si toho jazdca zavoláme. Vyskúšame, či to funguje. A tu vidíte toho jazdca. No a zistíme si, koľko je jeho cena. Takže tú cenu povieme. Je to premenná. Pri premennej sa nepoužívajú úvodzovky. 50. Takže 50 zlatiek. Toto číslo nám určuje celkový počet zlatiek, ktoré sme mali v priebehu hry, a prvé číslo, koľko ich máme teraz. Takže toto nepotrebujeme. To bolo len pre informáciu. No a nestačí toho nášho jazdca na Griffinovi iba povolať. Treba mu aj prikázať, aby bojoval. To urobíme tak, že si prejdeme polom všetkých našich priateľov. Takže pre priateľa v poli priateľov a prikážeme mu metódou command, komu prikazujeme priateľovi, čomu prikazujeme útok a na aký cieľ, na cieľ najbližšieho nepriateľa, ale nie k nášmu hrdinovi, Okarovi Duponovi, ale k nemu. Takže to nepriateľa si musí nájsť sám. Priateľ nájdi najbližšieho nepriateľa. Môžeme si aj toto vyskúšať, či nám to funguje. Tak. Vyzerá, že priateľ útočí, ale ešte neútočíme my. Takže si dáme, ak existuje nepriateľ, pretože nepriateľ nemusí existovať, na null, čo označuje, že nepriateľ neexistuje, sa nedá útočiť. Takže ak existuje nepriateľ a vzdialenosť k nemu, je menšia ako 5 a súčasne môžeme dupnúť. Takže je pripravené dupnutie po tých 10 sekundách, čo je cooldown. Tak ak všetko toto platí, tak si dupneme. Inak ak existuje nepriateľ, ale neplatí všetko toto ostatné, že sme k nemu bližšie ako 5 metrov a že máme pripravené to dupnutie, tak vtedy jednoducho len zaútočíme. Takže inak, ak existuje nepriateľ, zaútoč. No a ak sa nám objaví elixír, tak si pre ten elixír pôjdeme. Ak predmet, choď pred predmet, už používame tú novú metódu XY, X je stĺpec, Y je riadok, a pôjdeme si pre predmet, zistíme si jeho vlastnosť pozíciu a z tej vlastnosti pozícia ďalšiu vlastnosť X. Takže predmet, vlastnosť pozícia, zaujíma nás vlastnosť riadok Y. Takže by to malo byť hotové. Najskôr si to vyskúšame cez spustiť, až potom odosielať, lebo ak prehráme
môžeme to odoslať až o jeden deň. Tak si naskôr vyskúšame, či nám to funguje takto, a až potom dáme odoslať. Tak je to v poriadku, tak dáme odoslať. A môžeme ešte predtým dať na celú obrazovku, aby sme si našu epickú bitku užili. Takže odoslať. O chvíľu budeme môcť povolať ďalšieho Griffina. Skúsime to do tretice. Ideme znovu hrať opakovateľne hrateľný level menom Rúvačka v Kidgarde. Nemeníme hrdinu, ideme len meniť kód. Začneme rovnako. Takže opakuj. Nájdeme si najbližšieho nepriateľa. Nájdeme si predmet, elixír. Nájdeme si priateľov. No a teraz nebudeme povolávať iba jazdca na Griffinovi, ale aj strelcov a vojakov. Tak si dáme nejaké pole menom typy. Keď definujeme pole menom typy napríklad, tak používame takéto hranaté zátvorky. Prvky pola oddelíme potom od seba čiarkami. Takže najskôr si povoláme to jazdca na Griffinovi. Potom si povoláme strelca. A nakoniec vojaka. A ak nám budú stačiť na to peniaze, tak tieto typy sa budú povolávať opakovane. Najskôr jazdec na Griffinovi, potom lukostrelec, potom vojak a znova dokola. No a ako to zabezpečíme, aby sa to opakovalo dokola? Na to využijeme takzvanú operáciu modulo, ktorá nám zisťuje zvyšok podelení. No, takže zistíme si nejaké číslo. Dokážeme si zistiť počet vojakov, počet spojencov, počet priateľov, ktorý hrdina povolal pomocou tohoto, pomocou vlastnosti build. A zistíme si dĺžku toho pola. A dĺžku toho pola spojencov vydelíme a zistíme si zvyšok a budeme to deliť počtom tých typov. Mohli by sme dať napevno, že 3, ale dĺžku pola zistujeme pomocou len
Takže toto je pole všetkých priateľov, ktorých sme povolali. Tu zistíme jeho dĺžku a zistíme zvyšok podelený tromi, lebo máme tri typy. Na začiatku nemáme žiadneho priateľa povolaného, takže hodnota, táto hodnota je 0. 0 deleno 3 je 0. A nás zaujímavé ten zvyšok, zvyšok je 0. Takže potom povoláme Griffina, lebo pole je číslované od 0, 0, 1, 2. Takže keď už máme prvého priateľa, tu budeme mať jednotku 1, deleno 3 je 0, zvyšok 1. Jednotka je tento strelec. Máme povolaných dvoch, takže dĺžka pola povolaných spojencov bude opäť vyššia a tak ďalej, až sa dostaneme pri trojku. 3 deleno 3 je 1 a zvyšok 0. To znamená, že ideme opäť od Griffina. Zvyšky pri delení tromi môžu byť len 0, 1, 2. A potom sa zostali opakuje 0, 1, 2, 0, 1, 2. Takže musíme zistiť teda, koho povoláme, kto sa bude rovnať z pola typy. Si vyberieme prvok s indexom číslo. Ak bude to číslo 0, vyberáme jazdca na Griffinovi. Ak to číslo bude 1, vyberáme lukostrelca. Ak číslo bude 2, vyberáme vojaka. Musíme zistiť, či máme dostatok peňazí na jeho nákup, na jeho povolanie. Tak zistíme si, koľko máme peňazí. Ak počet tých peňazí je väčší ako cena toho vojaka, toho nie vojaka, ak máme viacej peňazí, ako je cena priateľa, ktorého chceme povolať. To je takto. Cena priateľa, ten priateľ bude kto? Tak ho povoláme. Povoláme nie vojaka, ale nejakého priateľa, niekoho z týchto troch. Keď priateľa povoláme, tak by mal aj za nás bojovať. Takže pre priateľa v poli všetkých priateľov prikážeme tomu priateľovi, aby útočil na cieľ, ktorý si sám nájde, ktorý je k nemu najbližší. Nie je hrdina, ale priateľ. Keby sme tu dali toho hrdinu, tak by útočili na cieľ, ktorý je najbližší k nášmu hrdinovi. Čo by možno, že tiež nebolo zlé, ale zatiaľ sa nám osvedčilo útok na najbližšieho nepriateľa. Takže nájdi najbližšieho nepriateľa. Vyskúšame si, či nám funguje to povolávanie. Griffin. Dúfam, že pokiaľ nás zabijú, povolá ešte niekoho iného. No. Ani som to nevidel, či niekoho povolal. Myslím, že nestihol. Takže musíme zapojiť do boja aj nášho duponohu. Takže ak nájde nepriateľa a vzdialenosť k tomu nepriateľovi bude menšia ako 5 a bude to dupnutie možné. Objavuje sa mi pomoc, tak začnem takto. Je pripravené dupnutie. Tak si
si dupni. Inak ak. Čiže elif. A využijeme ešte ďalšiu špeciálnu vlastnosť nášho duponohu. On dokáže hádzať na cieľ. Takže inak ak môžeme využiť tento riadok. Ak je pripravený nepriateľ a vzdialenosť nepriateľov je menšia ako 10, na ktorú dokáže dohodiť, takže nemusíme tam dávať pevné číslo a máme pripravené to hodenie a môžeme pridať ďalšiu podmienku, že budeme hádzať iba na ogrov, nie na prežúvavcov ani nie na vrhačov a typ nepriateľa je ogr. Tak to hodíme na neho. Inak len jednoducho zaútočíme. A ešte si dáme. Tu mám chybu, typickú chybu pri programovaní. Toto je len priradenie typu ogra k typu nepriateľa. A keď chceme porovnávať, musí tam byť dvakrát to rovná sa. Takže ešte nájdeme teda ten predmet. Ak existuje predmet, presun sa na jeho pozíciu. Zmenil som aj topánky. Okrem príkazu move xy môžeme použiť aj príkaz move bez toho xy. Rozdiel je v tom, že keď použijeme move xy, hrdina sa vydá na to miesto a ak uvidí pocaž cesty nepriateľov, pri tomto príkaze si ich nevšíma. Jednoducho jeho úlohou je dosť na tento bod o súradnicách xy. Avšak použijeme túto metódu, tak hrdina ide k cieľu a počas toho pohybu bojuje aj s nepriateľmi. Takže move a na rozdiel od metódy move xy, kde dávame dve čísla, tu nám stačí dať objekt, jeho pozíciu. A chýba nám tu, že hrdina má ísť. No. Môžeme si to vyskúšať, či všetko funguje ako má. Máme tu nejakú chybu. Aj tu musíme zistiť, či ten nepriateľ existuje. Takže tu bude podmienka iba inak ak nepriateľ. A keď nie je nepriateľ, tak vlastne nerobím nič. Spustiť. Griffin nám zomiera. Vyzerá, že to bude v poriadku. Tak ideme to spustiť. Použijeme celú obrazovku. Odoslať. Zatiaľ na našej strane bojuje Griffin, jazdec na Griffinovi. Máme tu už aj vojaka červeného.
prežili sme aj ďalší úroveň. Skúsime prejsť aj level číslo 6 opakovateľne hrateľného levelu menom Rúvačka v Kirgarte. Dokutil som si tento prsteň, prsteň zeme, a ten umožňuje nám dočasne zvýšiť zdravie o určitý koeficient počas určitej doby. Koľko to je, to si zistíme priamo v hre. Tento raz som už nevymazal pôvodný kód, len doplníme niečo nové. Takže nájdeme si ten prsten zeme. Máme ho tu. Tak. Pôsobí na vzdialenosť 30 metrov, zvyšuje zdravie koeficientom 1,5 počas 5 sekúnd. To by mala byť medzera. To znamená, zvýši nám zdravie o polovicu. A zaujímavé, že je tu príklad na zvýšenie zdravia najbližšiemu nepriateľovi. Ja to chcem použiť na vlastného hrdinu. Takže môžeme to dať hneď na začiatok. Takže ideme na to, dáme to sem. Takže ak je toto kúzlo pripravené, pretože keby sme túto podmienku nedali, ukážem vám najskôr teda to. Tak hneď ideme na to Art Skin. Začneme písať cast. Cieľ bude samotný hrdina. No a vyskúšame si to. Tá hrdina, vidíme, že použil to kúzlo, ale stojí na mieste. Pretože ten cyklus Valtru sa dostal na začiatok znova. No a na riadku 12 čaká 10 sekúnd. Takže dáme si to. Ak môže použiť hrdina to kúzlo menom Zemská kôra. Ak ho môže použiť na seba, tak nech ho na seba aj použije. If sa chová podobne ako Vail, to čo má urobiť predtým musí byť odsadenie. A pretože toto prvé odsadenie platí pre cyklus Vail, tu musí byť ďalšie odsadenie. No a môžeme si to vyskúšať. Či je to tento raz všetko v poriadku? Áno, hrdina sa dáva do boja. Vyzerá, že by to mohlo ísť. Točíme na celú obrazovku a dáme odoslať. To bolo tesné. Pozrieme si ešte tabuľku. Dnes sme jasne najlepší. Aj tu spôsobená ujma 25 183, celkovo
Nick 224 tisíc. Tak to si neviem predstaviť. Ale celkovo som na 18. mieste. I'm just big.